Ekaterina! Kam utekáš? Mám ťa! Ivan, Ekaterína, kde ste? Potrebujem naložiť seno na vlečku. Poďme, zaznám dá potvrdenie o brigáde. Mladý pán sa bojí vedúceho družstva. Hlavne, že chce lietať na stíhačke. Veľký hrdina Sovietskeho zväzu. A zlakne sa nahnevaného družstevníka. O mesiac odchádzam do Československa. Viem. Počítam dni. Musím tam ísť. Je to veľká príležitosť. Budem pomáhať na nejakom špeciálnom výskumnom programe. Ani mi nepovedali všetky podrobnosti. O 2 roky sa vrátim. Nájdem si miesto na univerzite a ty budeš pilot. Tak si o tom vždy sníval. Moje sny sa zmenili, keď som spoznal teba. Vidíš tie hviezdy? Nech budeme kdekoľvek, budeme sa pozerať na tú istú oblohu a vždy si spomenieme jeden na druhého. Milujem ťa. Ja viem. A ja teba.